Žena mi povedala, že dovolenka bude unikátna. Netušil som, že tým myslela, že s nami pôjde aj jej mama. Tak sme si vypočuli množstvo unikátnych rád do života a zdolali unikátny rekord v počte fotiek z Tatier. Nechýbali ani unikátne gastrozážitky, svokrino turistické menu. Objavili sme aj unikátne bludisko. Ťažšie bolo v ňom potom objaviť svokru. Vraj dávajte si pozor na deti. Schladiť sme sa boli vo svetovom unikáte. Tam sa už našťastie nikto nestratil, okrem zo pár opálov. A keď sme už pri chladení, nakoniec sme so svokrou predsa len našli spoločnú reč. Celkom unikátne pri chladenom pive z pivovaru na unikátnom mieste. Svokrin mobil ale zaznamenal unikátne množstvo fotiek aj v Poloninách, pri unikátnych kostolíkoch aj ich malých verziách. Nakoniec sme si ale dovolenku všetci užili a strávili spolu ozaj unikátne chvíle. A vlastne zažiť takú unikátnu dovolenku vie mať svoje čaro, najmä v kraji unikátov.